Vítajte dneska v Thermal Corvinus Veľký Medier, ahojte. Tu vám ukážem postup, ako to ľahko ide, keď si objednáte cez internet vstupenku. Takže vyberiete, potom si zoberiete tieto náramky, každý jeden očipujete podľa toho, koľko máte osôb. A takto to tu vyzerá. Určite vám potom odporúčam kúpiť vstupenky tak cez internet, 55 stojí rodinné vstupné a nečakali sme, takže sú dosť veľké rady, takže oplatí sa. Aktuálne ukazuje nejakých 34, ale bazény sú studené, možno nejakých 25, takže to som nečakal tu na termálnom. Ale neskôr s pribúdajúcim teplom sa nám trošku oteplili, takže bolo v pohode. Tuto máte zadarmo skákací hrad pre deti. Tu máte zadarmo aj tieto tobogány, takže môžete ísť, neskôr pôjdeme. Dneska by mala prísť aj nejaká oblačnosť, okolo druhej, neviem, zatiaľ nás to obchádza. Tieto pôjdeme vyskúšať zmrzku točenú a langoš, takže uvidíme. Tu je najlepšia taká ona zlinka. Dneska je sobota, takže je tu extrémne veľa ľudí, ale extrémne. Všetko je plné na čas obeda, pol jednej. A určite vám stačí tá za euro 50 malá, takže je dosť. Jaká je ta pěna?
Tak poďme ďalej. Je tu mrtne ľudí veľa, takže máme víkend asi. Poviem, je to tu strašne prepchaté. Vraciame sa na začiatok, tu majú drahšie langoše za 2,90, väčšinou sú za 2,50, takže ideme pozrieť na začiatok. Pozrieť donútra, takže uvidíme. Nechápem, sú to všade, v týchto medier alebo štúrovo sa nikde nedá platiť poriadne kartou, jedine všetko cash. Tomu nechápem prečo. Takže smola, neviem si inde kúpiť langoš. Tak všetci. Ale ostaň to už pri kraji. Dobre? Tak, bližšie, tak, práva. Mladý pán, tak prosím ťa bližšie. Pokrč nožičky, výborne. Aj ty tak prosím ťa sem. A ešte tam pustili kameru. Počúvaj ma, ty máš jaký štýl? Párame okuláre, poriadne rukavníky a poriadny úsmev. Jak sa voláš? Povedz. Hugo? Fakt? Tak, to je super. A koľko máš rokov? Povedz mi. 4 roky! My si jaký smiech dal teraz. Zatleskame Hugovi, ktorý ide súťažiť v najmladšej vekovej kategórii. Kde mám okuliare, idem skákať.
Po Dominik, ideme. Poco, ideme. Odasta na meste. No, nie, i zastań tam jeszcze, jak. A ja robím. Tu samozřejmě nejde se zastavit, víš, to... Lukáš, pojď sem. Lukáš. Lukáš. Dobre, Ema. Monika, ty môžeš zúčať. Trošku sa nám zatiahlo, tak sa pôjdeme pozrieť donútra na bazény. Samozrejme to vyzerá, že všetci sa presúvajú donútra. Ja si myslel, že idete tam do vody. Tam je taká istá. Ovoca, no? Ako môžete vidieť, počasie je pekné už, takže prežili sme to a super bolo. Takže neviem, veľký medveď vám odporúčam, ale zatiaľ aj tak ostáva jednička Lipot.